If we can get this weapon, what we're doing here could change things forever. There's no straight shot to the vault. I'm gonna head inside, find a way out. Approaching target. Exposing hostile gear 3. Oh god. Oh, that's just saying you hear him. The self-operating destroyer, so they could do it. Co tam střílá? Nech mám střílet, ale já jsem zastřel jeho a on ušel. Ubral život. OK. A on to ukazuje na boje tuna. Že na koliko je nabitý článok. To je cool. Ty guľometník. Okay. To nebolo až také ťažké. Počkajte, seklo mi dačo. Ja seklo mi stream, dobre. Tie reziny dajak nenachádzam dneska, nie? V tom bordeli tu na dačo. Prečo neviem strieľať, keď mám tak ruku? What the fuck? Dobrý bullshit. Okay, there's no direct path from where you are to the vault, so you're gonna have to snake your way there. Well, it's huge, so it shouldn't be hard to know which way I'm going. I don't understand what they're doing with that. If this weapon is so powerful, why keep it locked up in a dump like this? My guess is they're trying to find a way to ship it off Earth, back to their home or some other planet. Why not use it here? They already won this war, Alex. Hej, no, vyhrali túto vojnu, tak už tú zbraň nepotrebujú a chcú dostať na ďalšiu planetu, ktorú chcú skontrolovať. Dobrá myšlienka, Russell. Hej, ako botička.
čo, jak to krúžilo všetko okolo toho. Halus. Ono to už necháva aj čiary za sebou. Čím ďalej, tým ťažšie. To vážne. OK. O, jak to distribuovalo. Toto tá flashlightka. Pekné, pekné. Spapány. Ale a ktoré... A my si tu, či tu? Aha. OK, viem, kde som. Sandra, že som si tie náboje nevšimol. To čo mu je? Čo? Mu to strhlo masku, dačo? Najlepšia časť na celej tej hre, na lóri aj všetkom je, že vlastne tým, že ste vo VR-ku si viete pekne popozerať celé postavy aj všetko. A tým aj dali, že strhnutú masku by si videl, že to je už tiež trošku upravený. Oni sú, títo tu na to už nie sú obyčajní, tí už sú geneticky upravení. Aby neboli plodní, aby nemali emócie a takéto veci. Čajte, no nevyzeralo to náhodou, jak... Oho, ne. Jak rezin. Čo asi? Ma ojebalo pekne. Igeňa. Aj ty geňa. A on... Kde ty ideš? Chránim sa pred nimi krabmi. Ty pičo. Nič dobrého. Sejvneme. Dobre, tože tu sme to vyzabíjali. Sme jak Doomguy, vyčistíme infestation, ne? Aha, už chápem. Hop, bunny hop, bunny hop.
Nejaká mína na mňa nečeká. Ten genial. Ďalšie! Toto som nečakal. Toto je Raven Home. Vyzerá to tak z toho dôvodu, ľudia, že sa tu stavajú budovy. A Raven Home bol tiež taký, že... Neviem. Môžem sa myliť na 99%. A teraz čo tu? Teraz keď chcem skok... Dal som skok, a jak mám prestať? To sa nedá už. Už ak raz dáš skok, už si v piči. No ja som prišiel sem. A čo z toho? Aha. Jebať. Rebrík. Vyzerá to tu jak Raven Home. Vyzerá to tu jak Raven Home. Fakt, že hej. Aha, ešte, že sa obzerám. A boli ma papuľa. Ne, to je ani Raven Home, on kvôli tomu, ale tieto pičoviny mi to pripomenuli. Stavba, drevo. Easy for me, bro. Last cell. Tu na mňa pripravený cucač. Není. Nič jas tu není. Kvôli tomu jednomu naboju vytvorili celú túto krejtku. Okej. Okej, okej, okej. Aríp. Môžeme dobrať tú lopatu? Nemôžem. What the fuck? Tam nedám ruku. Som ozbrojený až po zuby. Kde je to? Aha, ja som asi... A ja to držím jak kokot.
3 cells left. Dá sa to čiknúť, no. Čiky briky. No, ty vyzeráte cool. Tu na mňa pozeraj, keď s tebou rozprávam. Sme boli. Chcem vidieť. Nič. Nasráno. Ťa vyhodili, čo? Už nikoho nezaujímaš. Rip. Stupido. Stupid do idioto. Sexy. Ha, tento chyták vám neprejde. Nie som debil. Mňa to baví, si to de... Možno je teda to achievement, alebo dačo. OK. Som dával pozor a zneškodnil čo najviac mín, čo sa dá.
Okej. Cool, som hackerman, ľudia. Pár stresujúcich chujovín menej. Virtuoso. Uložíme. Tak. I'm out. Oh. 4 quadrillioni barnacles. Cool. I like it. Teraz čo tu je? Okay. Oh, is that a reason? Nah, to je len zabugovaný marshmallow. Toto, ale je resin. Bunny hop. Ó, a sme tu, ľudia, sme tu vo videu gameplayovom. Sevneme si hru. Easy. We can take a shortcut through that building. Okay. I don't see a way into this building, so I'm gonna look around. What is this place anyway? It's a distillery. They made vodka and things like that. Is vodka good? Oh god, no. Russell doesn't like vodka. Got it. Well, I never said that. But it's not good? It's poison. But I love it. Everyone. Okay, that's all very confusing. Let me figure out how to get in, and then I'll find you some. Wonderful if you could, actually, yes. That's true. Nadačam. Halo. Čo bolo? Ty kokos, to boli lagy.
Ó, ahoj, cucač. Ty si pekný. Nam, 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 nam. Debilko. Ty ešte svietia oči. Dožívaš. A si vezmem. Nik. Kde to je? Kde sa to teraz odguľalo? Aha. Tam sa potrebujeme dostať. Bude treba. Či nie? OK. Keby to bolo treba, tak sa to dá stornúť. Tá elektrika k tomu... Vedie do tohto. Ha. Vidíme, čo sme odomkli. I've got the drone up and running again. Ignore that. We'll meet you outside. Ty skurvenec pojebaný, infarkt z teba dostanem. It looks as if there are combine barricades up ahead. They're stopping anyone from getting any closer to the vault. Okay. Napríklad, to tá kokotina, že nemá tieň. Make your way into the distillery and see where it takes you. With my drone back online, we've finally got the upper on! No, kidding me! Čo je to, čo máš za zbraň?
What is this? This? To je asi jeho zbraň. Bojím si to už dohackovať, chlapci. Ďakujem. Kvôli... jebe. Toto som zapol. Teraz... mám to tí sekači prijebané. Okej, dobre. Môžeme upgradeovať. Koľko máme rezinu? 27? Ježiš. Okej, všetko? Aha, to bolo komplikovanejšie, tak... čo chcem upgradenúť? Chcem by som tu mieritko. 25, akože tu nám môžem všetko vyfúkovať. A čo môžem dať na broku? Veci striel, laser, autoloader nemôžeme. Dáme... tu nám môžeme už dať len burst fire, a to nechcem. A to mám toto. Takže dáme toto a dáme mu reflex. Now that is upgraded. Čo aj ty štúka ma ešte vystraš.
the fuck? To je asi Alex schopná skočiť, keď nám to takto dalo. Let's go! Dobre, ja musím ručkovať aspoň. Jo. Vodka. OK, ľudkovia. Na dneska tieto dve epizódky ukončíme. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Dúfam, že sa vám videjka páčili. Ak áno, dajte like, nezabudnite dať aj odber. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.